Parkovisko a tribúna športovej haly sa opäť raz zaplnila skandujúcimi divákmi, ktorí tentokrát pozbudzovali mladých futbalistov do 11 rokov. V nedeľu 17. februára sa totiž uskutočnil medzinárodný turnaj prípraviek, ktorý okrem športového vyžitia plnil hlavne úlohu memoriálu na Petra Mojta. Jednoducho sme si považovali za povinnosť spomenúť si na Petra, pretože dlhé roky pôsobil v banovskom futbale a ozaj mu dával všetko. Staral sa o ten klub a aj tie výsledky boli patričné. Palubovku haly tak vo vzájomných zápasoch okúsilo 8 družstiev rozdelených do dvoch skupín. Popri dvoch domácich kádroch U10 a U11 sa predviedli týmy z Myjavy, Považskej Bystrice, Nitry, Žiaru nad Hronom, Detvy a poľského GKS Tichy. Na celom turnaji sa odohralo 20 zápasov. Každý jeden zápas skončil maximálne 1-2-gólovým rozdielom skore, čiže športová úroveň bola pomerne vysoká. Pripravenosť prípravkárov a niekedy aj trochu šťastia nakoniec rozhodli o tom, že v súboji o predposledné miesto nakoniec viac úspelo družstvo z Myjavy pred Považsko-Bystričanmi. Mladšie družstvo Spartaka nastúpilo v zápase o 5. miesto proti Žiaru nad Hronom, kde zverenci Paľakováča súpera premohli a preto si zaslúžia pochvalu za vynikajúci výsledok. Nepopulárne 4. miesto až po penaltovom rozstrele obsadili chlapci z MFK Detva, ktorých zdolala futbalová akadémia Vion Nitra. Do finále sa plným pravom prebojoval káder U11 Petra Janošku spolu s poľským tímom GKS Tichy. Nám sa aj mne sa dneska hralo veľmi dobre, super bol silnejší. V prvom zápase sme mali trošku šťastie a v tom druhom vo finále vlastne to šťastie odišlo a prehrali sme 1-0. Najlepším hráčom turnaja sa stal Viktor Sabo z Nitry, najlepším strelcom Jakub Mišor z Poľska a najlepším brankárom náš Marek Benčík z prípravky U10. Každý, kto poznal Petra Mojtu, musí povedať, že futbal bol pre neho všetkým. Potvrdila to aj jeho manželka, ktorá nám prezradila, že na futbalovom štadióne strávil viac času ako doma, a to aj preto, že sa futbalu venoval celým svojim srdcom.